Drahí priatelia, opäť vás vítam pri ďalšej časti krátkych zamyslení, kedy sa spoločne pozrieme na tri texty, ktoré nám hovoria o kvase, pred ktorým sa máme vystriehať, pred ktorým si máme dať pozor. Kuchárky budú vedieť, že kvas je prostriedok, ktorý sa používa v kuchyni, keď chceme, aby nám nakvasilo cesto a stačí ho len veľmi, veľmi malé množstvo. A Ježiš nás varuje pred tromi druhmi kvasu, ktoré dokážu... Pokaziť celé naše srdce a dokážu zvrátiť všetko to dielo, ktoré Duch Svety v našom srdci vykonal. Pozrime sa teda na prvý druh kvasu, ktorý je podľa Ježišových slov ten najnebezpečnejší. A v tom, keď sa boli zišli 10 tisíce zástupu, takže šliapali jedni po druhých, začal hovoriť svojim učeníkom, najprv sa vystríhajte kvasu farizeov, ktorý je pokritectvo. Ježiš nám teda vraví, že pokrytectvo je ten najnebezpečnejší kvas, pred ktorým si máme dať pozor. Ja by som ilustroval z ďalšieho biblického textu, čo to vlastne pokrytectvo je. Keď sa Ježiš rozprával pri jednej slovnej strielačke s farizejmi, tak im povedal. Beda vám zákonníci a farizejovia, pokryci, pretože sa podobáte hrobom obieleným vápnom, ktoré sa síce zvonku zdajú byť krásnymi, ale vnútri sú plné umrelčích kostí a každej nečistoty. Tak aj vy zvonku síce zdáte sa ľuďom, že ste spravodliví, ale vnútri ste plní pokritectva a neprávosti. V Ježišovej dobe sa hroby jednoduchých ľudí prikrývali kameňom a ten sa zvykol natierať bielou farbou. A to z toho dôvodu, že jednak to bola dezinfekcia a z druhej strany to malo obradný význam, pretože ľudia potom vedeli, kde je hrob, nedotýkali sa ho a nestali sa obradne nečistými, teda mohli brať účasť na sviatkoch, mohli prinášať obete. A Ježiš tým chce ukázať, že aj farizeji sú ako obielané hroby. To znamená, zvonka sa zdajú byť čistými, všetci ich vidia ako krásni, vidia ich ako duchovne silných hrdinov národa, ale pán Boh, keď sa pozrie na nich, tak vnútri vidí iba kopu umrelčích kostí, pozostatky mŕtvol. A rovnako by som povedal, že niekedy vyzeráme aj my. Nestalo sa vám, že ste niekedy povedali, ja som odpustil, ale pamätať si to budem. No tak, to je taký farizejský prístup kedy navonok sa zdáme, navonok robíme výhľad, že sme odpustili, ale pri tom srdci si všetko veľmi dobre pamätáme. Môžete namietať a povedať, no ale veď predsa odpustiť a zabudnúť nie je to isté. To je síce pravda, ale ja ak som odpustil, tak si danú krivdu už nebudem pripomínať a teda časom ja začnem na ňu zabúdať. Ak vieme veľmi podrobne zrekapitulovať, ako nám niekto ublížil pred niekoľkými rokmi či mesiacmi, to znamená, že sme veľmi neodpustili. Pretože ak by sme odpustili, už by sme si mnohé momenty nepamätali, možno ani len samotnú krivdu. A preto aj v otázke odpustenia môžeme byť veľkými pokricami. Rovnako my môžeme byť v otázke modlitby. Navonok vyzeráme ako objelený hrob, máme krásne, kvetnaté rečia. Ľudia nás môžu obdivovať, aký veľký, nádherný dar modlitby máme. Ale pán Boh počúva, počuje, že to všetko je iba obyčajné žvatlanie. To sú slová, ktoré ani zďaleka neodrážajú to, čo sa nachádza vnútri v našom srdci. A takéto najbežnejšie pokrytectvo, je, keď sa stretávame v zborovom spoločenstve, na začiatok si potrasieme rukou, zaželáme si krásne, príjemné, požehnané chvíle a pritom v srdci máme len takú jednoduchú túžbu a to, aby som ťa celý deň radšej ani nevidel. A tak nám Ježiš vraví, že farizejstvo je farizejstvo, pokrytiectvo je kvas, ktorý je jeden z tých najnebezpečnejších, ale zároveň aj jeden z tých najvšednejších. Je dokonca tak nebezpečný, tak dobre sa dokáže ukryť, že my sami si nemusíme uvedomovať, že my farizejmi pokrytcami sme. A preto, ako z tohto kvasu výjsť, ako si uvedomiť, že možno v malej či veľkej miere je ním nakvasané moje srdce, Mňa nenapadá iné riešenie ako slova žalmistu Dávida v 139. žalme v prvom verši. Hospodine, preskúmal si ma a poznal. My nemáme natoľko silný duchovný zrak, aby sme dokázali sa zahľadiť do svojho srdca a povedať, čo všetko sa v ňom nachádza. Ale Pán Boh tento zrak má. A ak my vyslovíme túto modlitbu a skutočne túžime poznať, ako duchovne stojíme, či pevne, či labilne a čo je našim základom a čo sa v našom srdci nachádza, verte tomu, že Pán Boh takúto modlitbu vypočuje. Prečo sa tak často ale túto modlitbu nemodlievame? No pretože my vieme, že ona funguje. A my zase úprimne povediac ani tak nechceme vedieť, čo všetko sa v našom srdci nachádza. My máme strach, že Pán Boh nám ukáže, koľko špiny tam je že Pán Boh nám ukáže, koľkokrát my len hráme v tom zbore v našej rodine nejaké divadlo, kde sa snažíme vyzerať ako duchovní kresťania, ale pritom to s nami vyzerá všelijak len nie dobre. Pozrime sa teraz na druhý kvas, ktorého stačí opäť len veľmi málo k tomu, aby úplne zničil všetko dielo, ktoré Pán Boh v našom srdci vykonal. A Ježiš im povedal, hľadte a chránte sa kvasu farizejov a saduceov. Ďalší kvás, pred ktorým nás Ježiš varuje, je kvás Saduceov. Kto boli Saduceovia? Bola to náboženská trieda ľudí, ktorá neverila v existenciu anielov, v existenciu démonov a taktiež neverili vo vzkriesenie. S čím mali problém? Boli to takí náboženskí racionalisti, ktorí odmietali veci, ktoré im pripadali priam až fantastické. My by sme dnes mohli povedať, že sú to kresťania, ktorí neveria v existenciu trojice, ktorí neveria, že Pán Boh stvoril svet za 6 dní, či neveria, že Kristus mal ľudskú a zároveň aj božskú prírodzenosť. A jeden z dôvodov, prečo tomu neveria, je, no pretože si to nedokážu predstaviť. Možno, že tento argument ste počuli už veľakrát, a ja áno. To nemôže byť pravda, no skúste si to iba predstaviť, ako môžu byť traja a môžu byť jedno. No lenže pozri, Ježiš povedal, keď nebudete ako deti, nevodete do Božieho kráľovstva. My si musíme uvedomiť, že naša predstavivosť, náš rozum, naša inteligencia nie sú meradlom toho, čo je a čo nie je pravda. Meradlom toho, čo je a čo nie je pravda, je Boh a jeho slovo. Keď pán Boh niečo povie, tak to pravda je. Keď Biblia tvrdí, že sa to takto stalo, tak je to pravdou bez ohľadu na to, či my si to vieme alebo nevieme predstaviť, lebo naša predstavivosť nie je meradlom. Možno ste aj vy niekedy v živote stretli človeka, ktorého ste poznali ako duchovne silného, pevného kresťana. A za niekoľko rokov ste boli v nemom úžasa nad tým, čo všetko zdiehla na Facebooku, aké slova nevery vychádzajú z jeho úz a premyšľali ste nad tým, či vôbec ešte je kresťanom. No a možno problém nastal preto, lebo na začiatku povedal len takú jednoduchú vetu. Ja tomu neverím. To nemôže byť pravda. Takto by sa to nikdy nemohlo stať. Toto pán Boh tým nechcel povedať. Musíme byť veľmi opatrní, keď hovoríme tieto slova. Pretože to, že my niečomu nerozumieme, to, že my nemáme dostatočné poznanie, to neovplyvňuje to, čo je a čo nie je pravda. Ježiš v Matúšovom evanieliu 22. kapitole, 29. a 30. verši sa rozpráva ďalej so saducejmi a hovorí im, že ich problém je v tom, že neznajú písmo a neznajú moci Božej. A preto častokrát naša nevera v niečo, v nejaké biblické pravdy je spôsobená tým, že nemáme ešte dostatočnú skúsenosť s Pánom Bohom a neokúsili sme Jeho moc, alebo prosto máme dosť biedné, mizerné znalosti Božieho slova. A preto, priatelia, buďme veľmi opatrní pred slovami ja tomu neverím, tak toto nemôže byť. Pretože týmto kvasom saduceov nie je nič iné ako nevera, sebaistota či odboj proti Božiemu slovu. A prikazovali ma hovoril, hľadte, chránte sa kvasu farizeov a kvasu herodesovho. Toto je asi jeden z tých troch kvasov, ktorý je najneočakávanejší. Ten kvas farizejov a kvas saduceov poznáme z kázni, poznáme z kníh, ale kvas Herodesov, čo je to za kvas? Ja by som otvoril inú časť Markovho evanielia 6. kapitolu, kde budem čítať od 17. po 20. verš a tu nájdeme vysvetlenie. Lebo ten istý Herodes poslal svojich sluhov a chopil Jána, a poviazal ho v žalári pre Herodiádu ženu Filipa, svojho brata, pretože si ju bol vzal za ženu. Lebo Ján hovoril Herodesovi, nepatrí sa ti mať ženu svojho brata. Lež Herodiáda mala zlé oko na neho a chcela ho zabiť, ale nemohla. Lebo Herodes sa bál Jána vediac, že je mu spravodlivý a svetý a chránil ho a počujúc ho všeličo i činil a rád ho počúval. No a tu by ste mohli opäť namietať a povedať, že no tak počkať, počkať, ale veď predsa ten 20. verš nám dokazuje, že Herodesov kvás snáď ani neexistuje, veď Herodes je dobrý príklad. My v 20. verši čítame, že Herodes sa bál Jána Krstiteľa, vedel, že Ján je spravodlivý, svetý, dokonca chránil ho a posledná veta vraví a počujúc ho všeličo i činil a rád ho počúval. No bodaj by všetci boli takí učeníci, ako bol Herodes. No ale pozor, ten 20. verš nám vraví jeden veľký háčik, v Herodesovom živote, ktorý je v Herodesovom živote. A to, že a počúvajúc ho všeli, čo i činil. Herodes nečinil všetko. Herodes si vyberal, čo z toho, čo Ján Krstiteľ hovorí, osloví jeho srdce a čo nie. Čo sa pretaví do jeho života a čo odmietne. My teda môžeme povedať, že kváze Herodesov je zatvrdnuté ľudské srdce. Je to vtedy, keď, nám, keď k nám Pán Boh prehovára a my si vyberáme biblické pravdy. Niečo vravíme, áno, toto je teraz aktuálne pre môj život, to si zoberiem a toto to posúvame tam niekde do ďalekej budúcnosti. Bo dokonca o niečom si dovolujeme ešte povedať, že to Pán Ježiš tak tvrdo ani nemyslel. to nemusíme brať tak vážne. A tak k Vás, je zatvrdnuté srdce. Srdce, ktoré tvrdne, keďže si vyberá Božie pravdy. Nechce sa nechce sa podvoliť všetkému vplyvu Ducha Svetého. Preto opäť buďme veľmi opatrní, keď nám Pán Boh otvára oči. Keď Pán Boh nám otvára oči, aby sme videli nové, krásne biblické pravdy a aby sme ich pretavili do svojho života. A my hovoríme, nie, na toto ešte máme čas, toto si ešte musíme overiť, s týmto nesúhlasíme. Dávajme na toto veľký pozor, aby sa nestalo, že jedného dňa už vôbec nebudeme počuť hlas Ducha Svetého a už nebudeme mať do toho každodenného života vlastne čo pretavovať, lebo Duch Svetý k nám už nebude hovoriť. A tak, priatelia, ak vás oslovilo aj toto video o troch kvasoch, o kvase Farizejov, ktorým je pokritectvo, o kvase Saducejov, ktorým je nevera a o kvase Herodesovom, ktorým je zatvrdnuté srdce, tak ja vás pozývam opäť na ďalšie stretnutie o týždeň, kedy budeme otvárať ďalšiu časť Božieho Slova. A zatiaľ dovidenia.